Na tom švihadle sa nedá hrať. A ja nemám pri sebe žiadny hudobný nástroj. Ale máš. Kde? Tu, tvoj hlas je tiež hudobný nástroj. Počkať, ja som nástroj? Deti, skúsime vyskúšať popletka, či vie použiť svoj hlas a vie niečo pekné zaspievať. Samozrejme. La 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 la. Dobre, stačí. A teraz si zavolajme niekoho, kto spievať naozaj vie. Na pódium privítajme Alenku Kandovú, žiačku 2. ročníka, ktorá nám zaspieva pieseň Rieka Lenka od Michály Paštekovej. She said